Prečo petícia za zastavenie výstavby Slovna spalovne v Bratislave má k dnešnému dňu len 15 630 podpisov? Takáto otázka mi nápadla. Ja síce mám k tomu svoje vysvetlenie, ale to nestačí. Preto som sa okrem podpisu, ktorý som tam pridal ešte v septembri minulého roka, rozhodol spraviť ešte o niečo viac. A preto vlastne točím aj toto video. Najskôr by som sa však chcel poďakovať ľuďom, ktorí za celou občianskou aktivitou stoja a tejto téme sa venujú mesiace. Venujú tomu neskutočný čas, energiu a vyvíjajú aktivity, aby ochránili seba, svojich blízkych, ale aj iných obyvateľov. A z môjho pohľadu sa jedná o veľmi náročnú tému, aj keď sa to možno nemusí niekomu tak zdať. A keď som si študoval k tomu podklady, tak toho bolo neskutočne veľa. A zároveň som ale vďačný aj za to, že som mohol využiť dnes nástroje umelej inteligencie a konkrétne notebook LM, aby som si to čo najlepšie za čo najkratší čas preskúmal. A môj záver z toho celého, že sa len potvrdila vlastne tá moja intuícia z minulého roka, kedy som to podpísal, pretože tam som to tak cítil a že to je vlastne správne. No dnes sa takto chcem aktívnejšie vlastne pridať k podpore vlastne tejto aktivity za zastavenie výstavby spalovne Slovna v Bratislave. Takže je to moja výzva aj na vás ostatných, ktorí si toto pozriete, že navštívte stopspalovne.sk, preštudujte si to v rámci možností a ideálne podpíšte tú petíciu, pretože ľuďom, ktorí sa zasadzujú o to, aby sa nám tu dobre žilo, to pomôže v ich aktivitách. Prajem vám všetkým príjemný a tvorivý deň.